Vítam vás na YouTube kanáli naplno.tv pri ďalšom videu. Moje meno je Peter Rakvica a v tomto videu by som vám chcel ukázať porovnanie nočných záberov alebo teda záberov so zlými svetelnými podmienkami z kamery DJI Osmo Action 3 a porovnaním s kamerou DJI Action 2. Celé video, čo sa týka zvuku, je natáčané na mikrofón Boya BI-M100UC. Tak poďme teda na to. Čo sa týka nahrávania videa, a v ktorom ja vlastne som na obrazovke, tak bude toto video nastavené na 2,7K 25 fps so zapnutým horizont balancing. Čiže vlastne tým, že vieme robiť náklony zhruba 45 stupňov a kamera stále drží horizont. A tieto úvodné zábery, rozprávacie, budú vlastne, ISO bude nastavené 100 až 800 a následne teda automatika. Čiže vlastne on si bude korigovať to ISO medzi 100 a 800. Aktuálny tento záber je z kamery DJI Action 2 a zvuk, tak ako som spomínal, je z mikrofónu Boya BI-M100UC a na tento mikrofón som robil recenziu na tomto YouTube kanáli, tak sa môžete pozrieť na ňu, tuto vľavo hore by vám malo vybehnúť linka na toto, na túto recenziu. A ten mikrofón je nastavený na 10 decibel. Takže aktuálne sa nachádzame v parku a je noc a na ľavej strane vidíte záber z DJI Action 2 a na pravej strane vidíte záber z DJI Osmo Action 3 s tým, že obidve kamery majú rovnaké nastavenie, čiže 2,7K 25 fps horizont balancing a ISO je nastavené na automatiku od 100 do 800. A takáto je vlastne, takýto je z nich obraz. Stále sa nachádzam v tom istom parku, s tým, že tentokrát som zmenil nastavenie ISA a máme nastavené ISO na 100 až 1600 s tým, že automaticky si upravuje podľa potreby a tu vidíte porovnanie obrazu vlastne z obidvoch kamier a zatiaľ čo ja vidím aspoň osobne takto na displeji, tak ja mám pocit, že tá kamerka DJI Osmo Action 3 má trošku lepší obraz, čiže je tam viacej vidieť na tom displeji. A momentálne mám kamery od seba vzdialené zhruba nejakých asi 40 až 50 cm. Takže sami posúďte, že ktorý obraz má ktorá kamera lepší. Takže máme tu ďalší záber a tentokrát je nastavenie opäť rovnaké, čo sa týka 2,7K 25 fps horizont balancing, ale s tým, že ISO som tentokrát dal na 100 až 3200. Takže sami posúďte, že ktorá kamerka dáva aký obraz a kde už je eventuálne ten obraz rozsypaný alebo či je to použiteľné. Zase vzdialenosť od tváre je zhruba nejakých 40-50 cm. A opäť mne sa javí, že zábery z Action 3 budú o niečo lepšie.
Máme tu ďalšiu zmenu nastavenia ISA, čiže zábery sú zase 2,7K 25 fps horizont balancing, ale teraz máme nastavené ISO na automatiku od 100 do 6400. Kameru mám zhruba 40-50 cm od tváre a takéto sú teda zábery. Teraz už na displeji je aj vidieť, že je vidieť niečo za mnou, alebo teda aspoň trochu okolie. A ešte si dáme záber dopredu, že čo je vidieť, keď tam nebudem ja. Takže toto je posledný záber a tento záber, ktorý vidíte, tak je z DJI Osmo Action 3 a pomohol som si malým svetielkom, ktoré vám práve teraz ukážem. To svetielko som položil vlastne na smetný kôš, ale myslím si, že takéto svetlo by bolo úplne dostačujúce na to, aby ste mohli si ho pripnúť niekde ku kamerke, lebo keď si ho dám takto napríklad pred seba bližšie, tak podľa mňa ten záber je použiteľný a teraz ho mám zhruba v rovnakej vzdialenosti ako je tá kamera. A vidíte, že len takéto malé svetlo vám dokáže s tým záberom veľmi, veľmi pomôcť. Takže to je z mojej strany na toto video všetko. Ja dúfam, že sa vám a toto video i napriek tomu, že je kratšie, páčilo. Ak áno, tak mu prosím dajte palec hore alebo ho zdieľajte. Do komentáru pod videom mi napíšte, že ktorý obraz z ktorej kamery sa vám zdal lepší. A teda, že ktorú kameru by ste volili v prípade týchto nočných snímok. A ak ste tu noví a ešte ste nám nedali odber, tak môžete urobiť pravo dole pod videom a pokiaľ zakliknete aj zvonček, tak budete dostávať upozornenia na všetky novo pridané videá na tomto YouTube kanáli. Majte sa pekne a vidíme sa pri ďalšom videu.